Milí diváci, kamaráti, vás vítam pri tomto videu takto po sviatkoch. Dúfam, že ste si sviatky užili v kruhu svojich najbližších, že ste sa neobžrali všetkého možného, koláčov, šalátov, rezňov, rýb a neviem čo všetko možné ešte papáte. A chcem vám zaželať aj krásny ďalší budúci rok. No proste, chcem vám zaželať pekný nový rok 2024, aby bol úspešný, aby ste boli aj v ňom zdraví, aby sa vám darilo. No a toto prosím pekne som točil asi na 17. pokus, 17. krát, pretože som dlho nestal pred kamerou. A koho je to chyba? Moja. Na Instagrame som sa vás pýtal, či by ste mali záujem o video, zaujímavosti o nejakých slávnych sestrách, lekároch, ľuďoch zo zdravotníctva, ktorí niečo veľké dokázali. No a povedali ste mi, že áno. Toto video je posledné video v tomto roku, ale zároveň je to prvé video z tejto série, ktorá bude pokračovať samozrejme v roku 2024. No a ak sa chcete aj vy zapájať do toho, čo budem tvoriť, ako budem tvoriť, čo by ste chceli vidieť, tak ma followujte tu na Instagrame, mňa to poteší, vás to nič nestojí a budeme sa pekne takto interagovať. Rozhodol som sa, že túto sériu otvoríme ženskou lekárkou Virginiou Apgarovou. Virginia Apgarová sa narodila 7. júna 1909 vo Westfielde v New Jersey. Virginia sa narodila ako najmladšia z 3 detí a jej rodičia sa venovali hudbe, ktorej sa venovala aj samotná Virginia, hrala na husle, ale už od malička vedela, že chce byť lekárka. Virginia sa počas svojho života venovala v medicíne odborom ako anesteziológia a pediatria, ale takisto bola aj vedecká pracovníčka. Potom, čo v roku 1925 skončila strednú školu vo Westfielde, tak nastúpila na Mount Holyoke College, kde študovala zoológiu a tu ako bakalárka v roku 1929 skončila a takisto absolvovala aj vstupný kurz lekárstva. Už vtedy bola Virginia považovaná za najlepšiu študentku na škole. V tom istom roku 1929, kedy skončila aj štúdium zoológie bakalárskym titulom, tak nastúpila ako jedna z 12 dievčat medzi 90 študentmi na Columbia University of Physicians and Surgeons, kde teda študovala medicínu. Túto školu úspešne v roku 1933 dokončila a jej ďalšie kroky uviedli do Presbyterian Hospital, kde fungovala na oddelení chirurgie. No a keďže Virginia bola veľmi šikovná a všimli si to aj jej nadriadení, tak na odporúčanie jej primára, prednostu Alana Whipplea sa začala zaoberať anesteziológiou. V roku 1936 Virginia odišla na stáž, anesteziologickú stáž do Wisconsin University, no a keď sa vrátila, tak sa hneď stala vedúcou anesteziologičkou. To, že bola Virginia veľmi šikovná, potvrdzuje aj fakt, že v roku 1949 sa stala ako prvá žena profesorkou na Columbia University. V tom istom roku vypracovala aj skóre, ktoré slúži na posúdenie novorodencov hneď po narodení, no a to skóre sa používa dodnes. Virginia prvýkrát toto skóre prezentovala na 27. kongrese anesteziológov v Palm Beach. Nakoľko toto skóre veľmi výrazne prispelo k menšej úmrtnosti novorodencov, a všimli si to všetci, samozrejme, tak v roku 1963 pediatér Joseph Butterfield si povedal, že malo by to mať nejaký názov, nielenže skóre, a tak ho pomenoval po jej vynálezcovi a doteraz sa to volá Apgarovej skóre. No a samozrejme slúži to aj ako mnemotechnická pomôcka, ja vám to teraz prečítam po anglicky, budete to tu vidieť, ja sa na chvíľu vzdialím a dávam k tomu aj slovenský ekvivalent. Takže Apgarovej skóre, respektíve Apgar, znamenalo z angličtiny A ako appearance, vzhľad, P ako puls, G ako grimace, po slovensky preložené ako reflexná podráždenosť, Ačko ako activity, aktivita, a R ako respiration, dýchanie. Aby ste si to vedeli predstaviť, tak nejak takto vyzerá tabuľka, hodnotí sa to v 5 kritériách, a je to vzhľad, teda farba kože, akcia srdca, svalový tónus, dýchanie a nejaké grimasy, tá reakcia na to podráždenie, ale základ je, že sa to hodnotí v 3 časoch. Je to minútu po narodení, 5 minút po narodení a 10 minút po narodení. No a čo sa týka prognózy toho dieťaťa, tak taký najpodstatnejší údaj je ten v 5 minútach. Všetky tie kritériá sa hodnotia bodovo 0 až 2 body. No a podľa toho, koľko to dieťa v tejto Apgar skóre získa, tak to znamená nejakú prognózu toho, či bude ďalej žiť, akú bude mať kvalitu života, či potrebuje ísť do inkubátora, či potrebuje nejakú špeciálnu starostlivosť a podobné veci. Virginia nebola nikdy vydatá, nemala žiadne deti, no a celý život zasvetila medicíne a tejto výskumnej činnosti, no a práve vďaka nej vďačíme tomu Apgar skóre, ktoré naozaj prispelo k oveľa menšej úmrtnosti novorodencov na celom svete. Virginia Apgarová zomrela 7. augusta 1974 na zlyhanie pečene. O rok na to, čiže v roku 1975, Americká asociácia pediatrov založila cenu Virginie Apgarovej, ktorá sa každý rok udeľuje lekárom za výnimočný prínos do pediatrie.
Kamaráti, sme na konci videa a myslím si, že toto bola dobrá adeptka na začatie prvej časti tejto série, pretože naozaj to, čo dokázala, pomáha celému svetu a je to v podstate neuveriteľná vec. Ja vám ďakujem, že ste si to pozreli, verím, že vás to zaujalo, že ste sa možno niečo nové dozvedeli. Budem rád, keď ma podporíte odberom, lajkom alebo zdieľaním. Môžete ma teda samozrejme followovať aj na Instagrame a my sa vidíme v budúcom roku pri nejakom ďalšom videu. Čaute.